tak ja si teda dovolím predniesť tie naše závery. Venovali sme sa teda otázke, no 2 a 3, hej, aby som to ani nechápal ako samostatnú otázku, išlo vlastne o tie materiály, ktoré sa môžu používať. A vlastne záver bol z toho taký, že tie materiály sú roztrieštené, že veľa učiteľov má svoje vlastné stránky, snažia sa nejakým spôsobom zverejňovať tie svoje veci. Možno tam nie je celkom jasná licencia a v podstate, čo by sme mali taký návrh, čo by sa nám zdalo ako vhodné, je využiť vlastne na to tú Wikipédiu. My sme mali v Žiline konferenciu asi pred 2 rokmi, kde sme mali zástupcov slovenskej Wikipédie. A v podstate oni tiež sami hľadajú nejakých prispievateľov, ktorí by na tie slovenské stránky Wikipédie prispeli a prišlo nám to také niečo celkom vhodné, lebo dobrý je ten systém, že niekto niečo napíše, niekto im to môže zrevidovať, upraviť a hlavne je tam nejaký administrátor, ktorý sa o to troška stará. Takže to je asi toľko. Super, ďakujeme. A ešte áno, presne to som chcel. Ja by som vás chcel poprosiť, že ak sa nehanbíte za to, čo ste napísali v tých skupinkách, nedali ste tam niečo ultratajné, tak by som vás poprosil, keby ste nám to potom mohli dať, a aby sme my mali aspoň nejakú takú predstavu, keďže neboli sme tam pri tých diskusiách všetkých a nevieme, že čo všetko sa tam preriešilo. Takže aby sme niečo mali a vedeli prípadne potom na tom nejak stávať alebo nejak konať. A je tu ešte niekto, kto by vedel zhrnúť? Super. Môžeme dať potlesk Jarovi Vyboščakovi. Beží dole schodný. Super. Ďakujem. Takže v našej skupine som bol zvolený za zapisovateľa aj hovorcu, takže na čom sme sa asi tak nejak dohodli. Otázka číslo 1, otvorené vzdelávanie. Trošku sme sa na nej pohádali, lebo bol tam aj názor, že v princípe si pod tým predstavujeme nejaké zdieľanie otvorených materiálov, skúseností, ale zase otázka, či naozaj všetko sa dá zadarmo vyrobiť, prípadne hlavne, že kto to vyrobí, kedy ich vyrobí a hlavne kriticky zhodnotí, či sú teda tie materiály nejakým spôsobom kvalitné, aby z toho nebol nejaký balast typu niektoré učiteľské portály .sk. Takže toľko, čo sa týka otvorené vzdelávanie. Potom, že materiály, aké používame najprv, tak viacerí spomenuli učebnice Peťa Kučeru, ale aj materiály Andreja Blaha, vygooglené nejaké aktivity, napríklad s korytnačkou pre druhý stupeň, čiže s modulom Turtle, taktiež bola spomenutý materiál Euky Klimekovej, čo sa týka korytnačiek a aj rôznym spôsobom získané, nazvem to, materiály v angličtine, rôzne knihy a tak ďalej, hej, ktoré učitelia využívajú. Čo chýba, tak taká asi klasika, že nedostatok skôr takých metodických materiálov, ktoré určujú nejakú postupnosti tých úloh, nejaké úskalia, ktoré sa môžu stať s žiakmi a podobne. Taktiež veľmi zaujímavá poznámka, že chýbajú také materiály a respektíve zadania pre žiakov, ktoré by boli také akože praktické, že nie len že hry alebo niečo podobné, čo tak akože všetci sa síce radi hráme, ale že aj iné možno typy nejakých väčších programov, prípadne aj nejaké v iných platformách, prostrediach webové, Flask alebo niečo podobné, čiže nejaké zadania pre takéhoto iného typu. Taktiež nám trošku chýbajú postupne nejaké zadania a materiály, čo sa týka k efektívnosti algoritmov, či nejakej časovej zložitosti a podobne. A s tým súvisiace možno aj trochu, že materiály alebo zadania pre takých nadanejších žiakov, matematikov, čiže spomínali sme to nejaký machine learning a vôbec takéto nejaké témy načať, ktoré by zaujímali ešte takých tých najlepších. No a potom otázky 6-7 sa venovali tým IT firmám versus škola a žiaci. Tak asi také 2 body tam k tomu máme, že u niektorých sa osvedčili, niektorí len začínajú, alebo niektorí by chceli takéže prednášky možno odborníkov z tých firiem na tých školách, s takým otáznikom teda, že aké by to možno prípadne aj problémy prinieslo alebo nie. A možno ešte aj také, že nejaké výzvy tých firiem, nejaké také challenge, súťažné úlohy pre žiakov alebo nejaké takéto zadania. Tiež sme tam potom diskutovali o tom, že či by mali tí stredoškolskí žiaci čo ponúknuť ako keby tým firmám, ale to už musí sa len uvidieť. Takže toľko asi z našej skupiny.
si môžeme vyhrať. Super, ďakujeme. Máme tu ešte nejakú skupinu, ktorá by sa... Ja my nemáme ani hovorcu, ani zapisovateľa, ale ostalo to pri mne a nemám problém to povedať. Tak vás poprosím, to bude super. Potom kľudne aj pre ostatných, ak váš hovorca skupiny odišiel, tak sa môžete kľudne postaviť a povedať aj bez akýchkoľvek poznámok, ak už nemáte. My sme sa venovali téme, ako by mohli IT firmy a komunita IT pomôcť učiteľom informatiky a stredným školám. Možno sme to začali tí, čo učíme na stredných priemyselných školách. Napríklad u nás liceisti majú povinnú odbornú prax v 3. ročníku a zohnať firmu, ktorá by zamestnala plnohodnotne žiaka na 2 týždne a venovala sa mu, je veľký problém. Tento rok ďakujeme Fakulte riadenia a informatiky Žilinskej univerzity. Prvýkrát sa ujali našich žiakov, myslím, že v 8. Preto sme boli radi, že sme to aj v rámci toho Dudley College, sme to vlastne poňali aj ako prax. Takže keby sa trochu viacej zaujímali IT firmy o stredoškolákov, možno budú aj ich zamestnancami, ak nepôjdu na vysokú školu, ale s tým máme problém. A pán kolega zo SPŠ Poprad má pozitívnu skúsenosť s firmou Tatramat, že kde šéf firmy dal príkaz každému zamestnancovi, že sa povinne musí venovať študentom. Tak vybratým, tak nie každému, vybratým zamestnancom. A napadlo ma aj, keď sme sa o tom nerozprávali, že u nás zase na našej škole je pozitívna skúsenosť, že ak máme šikovných žiakov, tak neodmietnú prísť odprednášať. Mali sme zo Siemens, Helsiner, tuším, mali sme prednášku, alebo aj Samohopko, ktorý tu príde prednášať, tuším, zajtra. Je tu tiež náš bývalý absolvent a pokiaľ požiadame, tak sú ochotní našim žiakom niečo povedať. A potom sme sa už venovali maturitám, tak zvolna to prešlo na inú tému, takže sme ďalšiu otázku z tohto neriešili. Tak to je za našu skupinu. Ďakujem. Ďakujeme. A nasledujú teraz už jednotlivé edutolky. A ako teda prvý edutolk, ktorý tu bude, ďakujem. Tak, ako prvý edutolk nám dievčatá z Matfizu povedia o informatickom dni. Takže, the stage is yours. Tak my sme z katedry ako docentka Tomčaniová, KDMFI, katedra didaktiky, matematiky, fyziky a informatiky. A chcem vám povedať takej možnosti alebo takom stretnutí, ktoré organizujeme a chceme, aby ste to povedali prípadne ďalším učiteľom. Je to určené bude to informatický deň, ktorý je určený pre učiteľov z praxe a na katedre robíme viaceré veci, ktoré máme pocit, že ako keby neprichádzajú k učiteľom alebo že tá distribúcia je taká pomalšia, tak sme sa rozhodli zorganizovať taký informatický deň. No a ako sme teraz počuli, čo ste hovorili, že často učitelia vytvárajú vlastné materiály, ale neviete sa k ním dostať, lebo možno sa nepoznáte, poznáte možno učiteľov u vás na škole, prípadne vo vašom meste, tak chceli by sme vám ponúknuť takú možnosť, aby ste sa zoznámili. To znamená, na stránke www.informatickydeň.sk zistíte všetky informácie. Informatický deň bude 31. mája. Registrácia je otvorená do 20. mája, poplatok je 5 eur aj s obedom. Máme v ponuke 12 workshopov, všetky teda nájdete tu. Sú to workshopy pre základné školy, ale aj teda pre stredoškolských učiteľov, prípadne proste o rôznych materiálov, ktoré máme. Napríklad, okrem iného, teda Euka s Marekom budú mať workshop o mikrobitoch. Budeme mať workshop docentky Tomčaniovej o tom, ako pripravovať deti na Scratch Cup a podobne. Takže budeme veľmi radi, keď sa zapojíte. Alebo aspoň budete túto informáciu šíriť medzi učiteľmi. Dobre. A ako ďalší event, ktorý tu sa dnes odprezentuje, je Namakaný deň, ktorý je úžasný event v Košiciach a príde nám o ňom povedať Mirek, ktorý tu dnes už prednášal.
telefon. Ešte chvíľku. No dobre, tak čaute. Ja som vám Mirek a chcel by som vás pozvať na akciu, ktorá... Aj to mi dačo chýba. Aj síce, jasné, však všetci vieme, že na východe vlastne nič není, ale zhodou okolností sa pri tejto príležitosti dačo urodilo a 10. apríla 2019 budeme mať v Košiciach už tretí ročník podujatia, ktoré sa volá, že Namakaný deň. Síce názvom si veľmi fandíme, hej, že sme sami makači, ale on to vzniklo takým voľným prekladom z anglického, že Maker's Day, hej, maker ako makač, day ako deň, čiže to je taký ten, že poslovenčený alebo zľudovený názov. Trošku sa líšime od toho pôvodného zámeru tých namakaných dňov alebo Maker's Day, Maker's Fair celosvetového, ktoré sú obyčajne takouto oslavou toho kutilstva, ale máme niekoľko cieľov, alebo teda, že snažíme sa hlavne o to, že popularizovať techniku, elektroniku, programovanie, poprípade, že medzi všetkými účastníkmi. A to robíme takže formou takého, jak ste zažili tu na, takže kopec prednášok, nejakých workshopov. Poprípade snažíme sa dávať aj priestor nejakým, že mladým, alebo obecne teda, že makačom, ktorí niečo spáchali, vyrobili a prišli to ukázať. Hej, čiže je tam priestor na to, aby ste sa vedeli, že rozprávať s tými ľuďmi. A čo je úplne, že fantastické, najmladší makači z minulého roka mali zhruba 10 rokov. Toho roku budú dokonca aj prednášať, teda, že viesť nejaké workshopy. Čiže ďalší cieľ je motivovať. Snažíme sa tými akciami a v podstate aj tematickými celkami motivovať ľudí, aby sa pustili do nových vecí. Hej, ukazujeme v rámci tých prednášok nejaké že nové technológie, knižnice, nové nástroje, ktoré sa dajú použiť. A to veľmi podstatné, snažíme sa pomôcť. A v prvom rade vám ako učiteľom, pretože po minulé roky, teda, že máme za sebou Arduino Day, ktorý bol v roku 2017, kedy sme boli úzko špecifikovaní na Arduino ako platformu. Potom v lani sme to už síce pod názvom Namakaný deň otvorili pre všetky možné platformy, ale zistili sme, že vlastne najväčším odberateľom tej akcie sú práve stredné školy, teda učitelia so svojimi detiskami. Takže v podstate z toho sme si povedali, že vlastne asi to nemá zmysel cieľiť len tak, že na profesionálnu komunitu, ale že práve možno, že povzbudí alebo pomôcť tým učiteľom, aby si mohli vyskúšať mnohé nové veci, ktoré napríklad nemajú u seba doma, alebo teda, že u seba v škole. Hej, čiže pokiaľ nemáte mikrobity, tam si to vyskúšate. Pokiaľ nemáte Arduino, Raspberry, tak príďte, zahráme sa s niečím. A po prípade takisto, aby ste videli, že knižnice, nástroje, ktoré sa dajú použiť a zatraktívniť, sa dá možno, že vaša práve že výučba a práca, ktorú máte. Čiže snažíme sa, aby vy ste boli obohatení v prvom rade. Dobrá správa na záver. Ak ste náhodou boli na Pikone a použijete promokód, ja som bol na Pikone, tak chcem ísť aj na Namakaný deň, tak máte vstup zdarma. Hej? Všetci ostatní síce pôjdu zadarmo tiež, ale tak vy môžete byť aspoň taký hrbý. Tak, príďte, pozývam vás. A ako ďalší príde Martin Sapaj, s tým, že jeho študentov sme to už celkom dosť dnes videli, takže uvidíme aj jeho konečne. A povie nám niečo o mu editore. Máš HDMI či VGA? HDMI. Super. Aké zvláštne farby sú tam? Dobre, OK. Dobrý deň, takže ja som Martin Sapaj, Gymnázium Kolinova Nitra. V podstate ma poprosili, aby som vám povedal o tom editore, ktorom sme robili všetky tie projekty. Mal by som vám v krátkosti povedať, že či robiť IDLE alebo robiť MU. Začína skôr tým, že my sme všetky tie projekty, ktoré ste videli hrom BBC Microbit, robili v editore MU z dôvodu, že v rámci, v podstate je to tak, ako keby tak
perfektne správané, že keď si dáte nejaký mód, tak si vyberete, či chcete programovať v BBC Microbite, alebo robiť pod Pythonom, alebo programovať Pygame Zero, to sme v podstate dnes už tiež počuli. Je to veľmi jednoduché prepínanie, to znamená, že teraz tu mám ikonky, kde automaticky môžem pekne flashovať do Microbita kód, nemusím sa starať o nejaké ukladanie, môžem si zapnúť nejakú konektivitu cez REPL, to znamená, že mám tam teda vysielanie priamo cez nejaký port dáta spätne do editora. Je to úplne perfektné aj pre programovanie v Pythone. V čom ja vidím, teda myslím, tá klasický mód, prepne sa to tu, ako vidíte, tá ikonka tu už nie je flashovanie, ale je to spustenie programu, ako tu pán Gordulič hovoril, miesto F5-ky si v čom vidím ja naozaj, že výhody, pokiaľ robíte programovanie pre začiatočníkov, tak ja som to zistil napríklad na tom gymnáziu, že sami deti strácajú IDLE, že ktoré okno, kde čo majú otvoriť. Už som videl, že mi v IDLE písali kód do shellu a potom sa čudovali, že im to nejde, tak potom sme si otvorili zase okno a potom mali už otvorené dve okna, potom nevideli, v ktorom okne sú. Skúsili sme aj vlastne programovať v tomto editore, čo sa mi na tom naozaj páči, že napríklad máme tu nejaký kód, nejaké korytnačiu grafiku, dajme tomu, čiže automaticky, ak niečo spustím, otvára sem tu shell dole, mám tu výpis, všetko tak, ako funguje aj v IDLE a mám tu všetko pohromade. Čiže tie decka sa mi potom nestrácajú. Je to veľmi jednoduché pre nich, napríklad, keď sa mi nepačí naozaj ten font, tak v rámci IDLE musíme nastavovať všetky tie parametre a tak ďalej. Tu si napríklad môžem zmeniť veľkosť písma, zväčšiť veľkosť písma veľmi rýchlo a takisto si môžem meniť napríklad tematický motív toho prostredia. Ja viac nepotrebujem na to, aby som s nimi mohol veľmi rýchlo robiť. Veľmi dobré je to, že to vlastne obsahuje priamo checker, to znamená, že skôr ako najmä keď sme pracovali s Microbitom, keď pošlete kód do Microbitu, tak tú chybu, ktorú tam máte, vidíte potom na tom displeji a tam vám roluje. Tak veľmi dlho niekedy vidíte, že mám nejakú chybu v niektorom riadku, kdežto tu máme spravený checker, ktorý vám automaticky ukáže, či sú tam nejaké chyby a hlavne môžu tam byť aj prehriešky voči PEP 8. To znamená, že teraz tu máme nejaký kód a to vám všetky ukáže, kde je chýbajúca chýbajúca medzera, kde je chyba, ja neviem, v zápise, ktorý teda je proti pravidlám toho, ako keďže Python kódu. Toto v podstate ten editor a IDLE nemá. Možno, že sú to také trošičku problémy s tým, že do začiatku sme nevedeli, ako máme program uložiť ako, že nie je to ten save, môžete si nažiť tlačidlo, ale v podstate save tu je, ak by ste to používali, je to veľmi dôležité vedieť, že napríklad keď dvakrát kliknete na túto ikonku, tak sa vám krásne otvorí okno, môžete to uložiť ako save as a tým pádom máte plnohodnotný veľmi rýchly editor. Niektorí decká si inštalovali doma aj PyCharm a tak ďalej a potom sme si toto vyskúšali na hodine a povedali, ja hovorím, prečo PyCharm, skúsme toto a v momente, ak zistili, že také niečo existuje, toto mi úplne stačí. Ja vás nepotrebujem na to, aby som mohol programovať. Tak akože má to aj trošku nevýhody, napríklad keď robíme už, teraz sme sa ukazovali trošku tej korytnačej geometrie, korytnačej grafiky, tak v momente, ako pustím napríklad v prípade tej korytnačky, môžeme si skúsiť pustiť. Tak keď to začnem písať do shellu, tak to nie je interaktívne. To je možno jediné taká vec. Avšak keď nerobím napríklad tejto korytnačej grafike, tak ten shell interaktívny funguje. Čiže ak by som na to mal, ja mám povedať ako učiteľ, ktorý vyskúšal teda naozaj tie viaceré veci, zatiaľ sa mi to na stredné školy a dokonca v tom máme aj, keď učíme učiteľov na vysokej škole, tak aj ako nástroj na výučbu tých vysokoškolákov, tých prvákov vejaví ako veľmi, veľmi schopné, preto lebo je to naozaj kompaktné a ja nič iné zatiaľ nepotrebujem. Videl som ešte, že keď si dáte stránku CodeWithMu, odkiaľ si to budete stiahnuť, tak som tam videl teraz, že to vyšla aj tá verzia, že si to nemusíte ani inštalovať. Tu som ešte neriešil, ale takisto môžete mať editor plnohodnotný, veľmi rýchly aj na USBčku. V podstate som tak veľmi rýchlo zhrnul, nechcem vás tu zdržovať, v čom ja vidím výhody a ja určite budem, čo sa na strednej školy používať, aj keď sa tento projekt v rámci BBC Microbit skončil, určite pokračujem v Pythone a máme to nainštalované v každej učebni a budeme používať tento editor. Nie som marketový a nepatrím na tej firmy, ja prezentujem iba z pozície učiteľa. Takže naozaj, IDLE je síce super, že je priamo integrovaný do toho prostredia, ale s týmto mám oveľa praktickejšie a zmysluplnejšie skúsenosti ako s používaním dvojoknového editora. Ďakujem.
malo by fungovať? Dobre, počujete ma. Ešte počkaj, ešte neodchádzaj. Ešte mám tu, dobre, som tu. Ešte počkaj, ešte mám na teba zo pár otázok. Tak a... ale to, my sme sa nedohodli ani o tomto, ešte nie o otázkach, ale dobre. Tak, hádam, to prežiješ. Asi si viacerí všimli to, že tu ma, si tu mal veľa študentov, a teda, že boli celkom aktívni a úspešní aj, aj v súťaži Spike Up. Prečo si vôbec začal s mikrobitmi? Že prečo, prečo si sa rozhodol, že mikrobity sú tá platforma, ktorú chceš doniesť na hodiny? Ja som prvýkrát mikrobita uvidel na konferencii Education Exchange v Singapure, kde nám to predstavovali. To bol marec minulého roka. Vtedy som ho videl prvýkrát fyzicky, prvýkrát som bol na nejakom workshope a povedal som, že vie, že to je super, že toto dostaneme určite do škôl. V podstate mám je svedka, ktorý povedal, že síce ešte neviem ako, ale nájdeme peniaze na to, aby sme ho kúpili na školy. A potom som zaregistroval teda projekt, že učíme s hardverom. Myslím, že mi potvrdíš, že v auguste som ťa začal bombardovať, že ja by som do toho projektu chcel ísť. A v podstate som bombardoval dovtedy, pokiaľ sme v projekte neboli. A ako, ja tom vidím obrovskú výhodu preto, lebo v podstate programujeme niečo fyzické, to znamená, že ja keď napríklad idem, robím síce normálne tak ako klasicky ten prístup cez konzolu, ale keď napríklad idem vysvetliť náhodné číslo, tak zoberieme mikrobity a spravíme si napríklad šejkovanie, náhodné číslo, nejakú aktivitu, kde jednoducho to fyzické zariadenie je úplne že super. Takže tie decka vidia nejaké vstupné dáta, ktoré potom, na ktoré reagujú a je to niečo úplne iné, ako keď vidia naozaj, že iba to, čo je na obrazovke. A ešte máme kopu aktivít, ktoré riešime aj v rámci krúžku. Tam máme 10-ročné deti a v podstate máme všetky aktivity, že napríklad naprogramujú si také zariadenie, s ktorým sa potom ešte asi 15 minút hrajú. Čo je také úplne, že super. Super. A ešte okrem toho, že len učíš a okrem toho, že... len učíš. Áno. Okrem toho, že učíš, okrem toho, že si zapojený, učíme s hardverom, tak si ešte zapojený aj... Aha, to si chcel počuť? Áno, takže celý ten projekt bol riešený ešte v rámci programu Komenského inštitútu. Ja som jeden z tých 20 učiteľov tohto ročníka, ktorý má ten mikroprojekt v rámci Komenského inštitútu a toto bolo naplánované v podstate od septembra minulého roku ako jedna z finálnych aktivít, že tú svoju skupinu zoberiem na túto konferenciu. A jeden z takých bočných bolo, že v prípade, že sa aspoň jeden dostane do finále súťaže, bude to pre mňa úspech. To som ešte teda nevedel, že sa dostanú toľky a teda, že obsadíme tie prvé tri miesta. Takže... Odvedol si dobrú robotu. To by som mohol povedať, že oni odvedli dobrú robotu. Super. Ďakujeme. Dobre, ja ďakujem. Už ťa púšťame. Dobre, takže... Týmto by som chcel oficiálne teda uzatvoriť nielen Lightning Talks, ale aj dnešnú časť Edu Summitu. Ďalej nasleduje ešte program teraz o veľkej aule. Ak si chcete vypočuť nejaké Lightning Talky ohľadom čohokoľvek, nemusia sa týkať len Pythonu, nemusia sa týkať len programovania, naozaj častokrát tie Lightning Talky bývajú veľmi vtipné, veľmi zaujímavé, čiže odporúčam vám tam ísť. No a samozrejme potom ďalej s Edu Summitom pokračujeme. Hneď ráno začíname workshopmi, kde budeme pracovať so zariadením BBC Microbit, ktoré tu bolo už veľakrát spomenuté, ale okrem toho budeme programovať aj Pygame Zero, budeme programovať aj... Čo budeme ešte programovať, Evička? Minecraft budeme programovať na zariadeniach Raspberry Pi. A samozrejme ešte tu budeme mať veľmi dobrý workshop od našich pozvaných hostí do Švajčiarska, zameraný na algoritmizáciu, ktorá vlastne dnes tu bola aj spomenutá, že... A áno, áno. Na to som nezabudol, neboj. A teda na konci týchto workshopov, možno to nie je úplne zjavné z toho harmonogramu, ale práve v tejto malej aule, všetky tieto workshopy budú v Digilabe, ale na konci všetkých workshopov bude ešte jedna pozvaná prednáška. Bude to Luke Spademan z Anglicka. Je to mladý chlapec, z Anglicka, ktorý už niekoľko rokov pracuje práve so zariadením BBC Microbit, programuje v Pythone. A či už v zahraničí, najmä v Anglicku, je teda známy tým, že už viackrát prednášal na konferenciách, ako programovať toto zariadenie. A konkrétne vám predvedie, akým spôsobom naprogramovať ten mikrobit tak, aby ovládal robotické rameno. Takže to bude vlastne posledný bod, posledný program celého Edu Summitu zajtra, takže verím, že sa tam ešte uvidíme. Týmto by som vám chcel poďakovať za účasť a teda najmä poďakovať Euke, že toto tu celé dnes organizovala. Dovidenia.